Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes tu máme nákupy a novinky. September je za nami a opäť som tu s nákupným videom. Na úvod, pokiaľ sa vám zdá, že rozprávam trošku potišší alebo som trošku skleslejší, ja som mega chorá, neskutočne bolí hrdlo, takže pokúsim sa tie videá nakrútiť čo najrýchlejšie. Mám na pláne ešte jedno. To vám poviem o chvíľočku, takže ja si dopijem svoj čajík a poďme na to. Keďže je začiatok októbra, tak začnem rovno s adventnými kalendármi, pretože áno, už v septembri sa dali kúpiť nejaké adventné kalendáre a ja som hneď už po nejakých siahla a váš obľúbený Essence, áno, už je tento je v predaji. Ja som ho objednávala z Nemecka, zo stránky, z ktorej ho objednávam stále, pretože tam ho majú i hneď a nechcela som čakať, pokiaľ zostane ku nám, pretože viete, aké to je s tými kalendármi, vypredajú sa veľmi rýchlo alebo nie sú. Takže pokiaľ máte záujem, dám vám dole odkaz a v tom čase, keď toto video vyjde, už bude na mojom blogu aj článok o adventných kalendároch, takže pokiaľ máte záujem o nejaký adventný kalendár a ešte neviete aký, tak tam je výber všetkých a budú tam aj odkazy na všetky e-shopy, ktoré nájdem, kde sa dajú kúpiť kalendáre, nielen tento, ale aj ostatné. Takže takto a tohto roku sa mi tento kalendár veľmi páči. Je taký zlato-bielý, naozaj taká veľmi pekná vianočná potlač je na ňom. Je takýto šuflíkový a práve unboxing tohto adventného kalendára chcem ešte dnes stihnúť nakrútiť. Dúfam, že mi neodíde hlas. Takže ďalšie video, ktoré uvidíte, bude práve unboxing tohto kalendára. A druhý adventný kalendár, ktorý som si už stihla kúpiť, je adventný kalendár značky Rituals. A tento sa nesie v podobnom duchu ako minuloročný, čiže taká zasnežná dedinka. Teraz je to v zlatom prevedení. Minulý rok to bolo, myslím, že červená krabica tam bola. Takže takto, to je tento 3D adventný kalendár. Oni majú ešte 2D adventný kalendár, ktorý obsahuje taktiež 24 produktov. Samozrejme menšie hodnotie a je aj lacnejší a to by mal byť opäť taký domček, z ktorého otvárate tie okienka. A ja som si vzala tento 3D, pretože tento 3D je naozaj aj je naozaj aj taká pekná vianočná dekorácia. A teraz budem pokračovať DM-kou, pretože kto nemá rád nákup z DM-ky. A vzala som si niečo takéto. Je to zastrihávač chlpkov na tvári, pretože áno, aj keď sme ženy, máme najmä v tejto oblasti takéto chlpky a tým, že ja mám čierne vlasy, tak aj niektoré chlpky nad hornou perou mám čierne, bohužiaľ. A keď fotím niekedy také close-up fotky, alebo tak, tak to nevyzerá dobre. Vyzerá to takto, vyzerá to ako nejaký luxusný korektor alebo nejaký luxusný rúž, ale keď to otvoríte, tak je to klasický zastriháváč. On nevytrháva chlpky, iba ich zastriháva. Mám aj depilátor, ktorý vytrháva tie chlpky, ale väčšinou, keď si stále vytrhnem tie chlpky, tak mám to miesto veľmi začervenené a niekedy sa mi tam urobia aj také drobné výrážky, čo nie je dobré, najmä keď chcem práve teraz odfotiť nejakú fotku, takže pokiaľ potrebujete rýchlo sa zbaviť chlpkov a chcem mať to miesto červené, tak toto je super vec. Má to aj svetlo, takže si viete na tú oblasť trošku svietiť. A čo je super je, že v balení bola už aj baterka, máte tam aj náhradnú hlavicu a ešte takú malú kefku na čistenie, takže ako super praktická vec. Ďalej som si povedala, že vyskúšam aj antiperspirant Bale a myslím si, že antiperspirant od Bale som ešte nikdy nemala, alebo ak áno, tak som na neho rýchlo zabudla. Takýto guličkový klasický, nemám rada antiperspiranty veľmi v spreji, takže uvidíme, aký bude. Došlo mi to len minulý týždeň, takže som toto ešte nestihla vyskúšať. A rovnako je na tom aj tento suchý šampón. Parfum Trocken Shampoo Golden Moon. Uvidíme, aký bude. Nie som veľkým fanúšikom suchých šampónov, to asi viete, keď ma sledujete dlhšie, ale stále chcem mať doma jeden, pretože niekedy sa stane, že keď napríklad niečo fotiť alebo nakrúcať a nechce sa mi momentálne umývať vlasy, tak toto je naozaj taká rýchla záchrana a vie tie vlasy dať naozaj dokopy, keď mám hnusné, masné. Takže stále chcem mať doma aspoň jeden suchý šampón. A ten, ktorý som mala doteraz, už mi dochádza, takže som si povedala, že vyskúšam od Bale, pretože od Bale suchý šampón som asi ešte nemala. Keď som videla tieto nové Essence sera na Instagrame, hneď som si ich musela kúpiť a sú to tieto dvoje. Prvé je Essence Fresh and Fit Vitamin Bomb Serum s B5 a niacinamidom a druhé serum je Hello Good Stuff Primer Serum Hydrate and Plump with Blueberry and Squalane.
Takže táto dvojica, ja som si ich kupovala z Nutina, pretože v DM-ke ich ešte nemali. Pozrite sa, možno už budú na sklade, neviem, ale ja som ich chcela hneď vyskúšať, takže na Nutine tieto veci majú trošku skôr. Neviem prečo. A obe som už skúšala a prekvapili ma. Perfektná konzistencia, veľmi vodičková, dokonca aj tento modrý. Bála som sa, pretože tam píše skvalán. Či to nebude také trošku masnejšie, ťažšie na moju masnú pleť, ale práve, že vôbec nie je to také ľahké, vodičkové, hneď sa to vstrebe, vpie do tej pleti, nezanechá to žiaden masný film, tá pleť je potom taká hebká, proste wow, wow, toto ma veľmi zaujalo. A rovnako aj toto sérum. Konzistenciou super, uvidíme, keď to budem dlhšie používať, že aký z toho bude mať dojem, ale zatiaľ first impression super. Jediná nevýhoda je to, že obe sú parfumované, čo je takým štandardom v tej drogerkovej kozmetike. Bohužiaľ, dúfam, že v budúcnosti dočkáme aj nejakých takýchto sér od tejto značky, ktoré nebudú parfumované a budú skôr zamerané na citlivejšiu pleť, ale aj s takýmito účinnými látkami. Ale za mňa super lacné, majú dobré zloženie, takže ako choďte do nich. Čo som sa taktiež musela už konečne dokúpiť, je Lancôme Genifique Light Pearl. Je to očné sérum od Lancôme. Je to dosť drahé sérum, 20 ml stojí okolo 60 eur, ale toto je naozaj jediná vec, u ktorej som videla výrazný efekt na mojich viečkach, tým, že už mám toho roku, koľko budem mať, 34, a už predsa len najmä v tejto oblasti to viečko už je také ťahavé. Už si nenakreslil linku jedným ťahom, ako to bolo v 15-ke. Takže, viete, už sa snažím investovať aj do trošku drahších sér a toto je už moje tretie balenie a naozaj mala som kopec dobrých očných krémov, sér a takto, ale toto je z nich najlepšie a najmä v tejto oblasti vidím tu, že tamto vie naozaj spevniť to viečko. To viečko samozrejme nie je také, ako bolo v 15, nebude to, už nie je možné, ale trošku to spevne, ťaha sa až tak, čiže investovala som do toho, je to naozaj super vec, pokiaľ už potrebujete trošku spevniť to viečko, toto naozaj odporúčam. Siahla som ešte aj po tejto vychytávke od Real Techniques, je to Under Eye Treatment Duo a obsahuje to takýto roll na očné okolie a potom takéto podušky, ktoré si viete prilepiť na oči. Toto je dobre nechať v chladničke, aby to bolo studené. Tento rol je celkom fajn, keď to necháte v chladničke, je to studené a viete si tým masírovať, robí takúto super masáž, ale nie je to niečo, čo naozaj potrebujete, pretože aj toto si viete nechať v chladničke na noc a tiež má to takúto masážnu hlavicu a plus je tam ešte aj ten produkt, čiže toto je naozaj vec, ktorá je fajn, ale nemusíte ju mať. A to isté za mňa platí aj o týchto poduškách. Oni sú fajn, keď ich necháte v chladničke, potom si ich prilepíte. Vy vlastne viete odlepiť túto spodnú časť. Takto. A toto potom lepí, je to na viac použití. Takže viete si takto prilepiť a ono to potom chladí a vie trošku pomôcť opuchom. Ale to taktiež môžete urobiť s produktmi, ktoré dáte do chladničky a potom si ich prilepíte a sú chladné. Jediná výhoda týchto je tá, že tieto sa vám neminú, ale budete ich mať na stále. Ale je to naozaj taká vychytávka, ktorá, ako som už hovorila, je fajn, ale nepotrebujete ju, keď máte doma také tie polmesiačiky, napríklad u Dermacolu alebo Balea majú také polmesiačky, hodíte do chladničky a je to ten istý efekt a plus ešte tam máte ten produkt. Takže ako je to fajn vychytávka na vyskúšanie, otestovanie, funguje to, je to super, ale nemusíte to vyslovene mať. A poslednú vec, ktorú som si musela objednať z Nutina, je lak na vlasy, ale blbá ja som si nepozrela gramáž. A vzala som si pol litrový. Čo nie je nič zlé, pretože to sa minie, ale tým, že je takéto veľké, ťažké, sa to dosť ťažko sa s tým manipuluje, aplikuje sa to na vlasy. Ale lak je super, L'Oreal majú najlepšie laky na vlasy za mňa. Aj keď nie som akože až takým veľkým užívateľom tých lakov na vlasov, ale iné mi zlepli tie vlasy, ale proste nebolo také dobré. A tieto L'Oreal vôbec nezlepia tie vlasy, ale spevnia ich, takže za mňa super. Trošku sa nám zotmelo, no nevadí. A je to Infinium. Neviem, či ho majú aj v menšom, ale mám v takomto veľkom, lebo som si nepozrela,
gramáž. A nie, nebola to posledná vec. Mám tu ešte jeden parfém, ale ten som si nekupovala, ten som dostala od priateľa a je to Mugler Alien. Je to už starší parfém, nie je to žiadna novinka, ale až teraz som sa proste nejak k nemu dostala a ja som nejak túto značku totálne obchádzala a toto, ten flakon mi pripomenul jednu hru, ktorú sme hrali s priateľom X-kom. Pokiaľ to pozrie nejakí chalani a vedia, tak tento ufón sa podobá na jedného ufónika, ktorý bol v tej hre. A toto proste pritiahlo moju pozornosť, keď som bola v Notíne, v Auparku a proste som to vyskúšala a povedala som si, že wow, to dobre vonia. A potom mi to priateľ kúpil. Tam si to rovno nech trošku, aj keď teraz dnešne cítim. Mám tu aj nejaké novinky značky Revolution a všetci už asi viete, že stránka XO Beauty skončila, neexistuje a dostávala som aj často otázky, že kde môžete teraz kupovať Revolution. Tak buď klasicky v DM-ke, v drogerke, ale tam nemajú úplne všetko, napríklad tieto novinky na vlasy. Myslím, že v DM-ke asi nemajú, alebo aspoň nemali, keď som tam bola, alebo moje DM-ke ich nemajú. A pokiaľ chcete nejaké veci, ktoré nie sú v drogerii, tak viete ich nájsť aj na Notine. A ja som si vzala tieto veci Revolution Hair Care a je to šampón a sérum s kyselenou salicylovou, ktoré sú dobré vlastne na pokožku hlavy, čiže na prečistenie pokožky hlavy. Už som ich skúšala, obsahujú tea tree oil, betaine, pantenol, taktiež aj toto sérum. Myslím, že majú ešte aj kondicionér, tuším, ale vzdala som si iba šampón a sérum. Šampón to je klasický šampón na umytie vlasov, umyjete, zmiete. A sérum sa dáva nie na vlasy, ale do pokožky, čiže vy si masírujete toto sérum do pokožky, vlasy musíte mať suché a necháte pôsobiť nejaký čas. Tu píše, že je to dobre nechať cez noc, ja som to nenechávala cez noc, ja som to nechávala iba pár minút pôsobiť a potom si to máte zmyť. Aby v podstate tá kyselina salicylová očistila a hĺbko vyčistila tú hlavu. Vzala som sa najmä preto, pretože mám masné vlasy, toto je určené pre masné vlasy, mám aj lupiny, takže som dúfala, že mi to trošku prečistí. Uvidíme pri dlhodobom používaní, aké to bude. Ale čo som si všimla je, že vlasy to síce umie fajn, zmie všetku masnotu, ale tie vlasy sú také nejaké. Viete, niektoré šampóny sú také, že dodajú aj vlasom taký pekný vzhľad, lesk a proste nejakú takú inú pridanú hodnotu, nie len to, že ich umijú. Ale tieto len umýjú tie vlasy a vlastne vyčistia pokožku hlavy, ale tie vlasy sú také nejaké, včera som si s tým umýla vlasy, také nejaké spľasnuté, nepáčia sa mi teraz tie vlasy, aké ich mám. Vzala som si aj nový make-up novej značky Real Love, áno, majú novú značku, ktorá má byť taká nejaká dostupnejšia, lacnejšia, čo som veľmi úplne nepochopila, pretože však Revolution je už teraz dostupná značka. A vzdala som sa to super sérum odtieň F2. Obsahuje kyselinu salicylovú, či pardon, kyselinu hyaluronovú, pardon, už mi nemyslí. A ešte som nestihla vyskúšať. Chcem potom robiť neskôr koncom tohto mesiaca nejaké líčiace video s novinkami, takže potom budem aj toto testovať. Mám tu aj nejaké novinky z korejskej kozmetiky a na YesStyle som si vzala peeling. Je to peeling mist, ktorý obsahuje AHA, BHA a PHA kyseliny, čo ma veľmi zaujalo. A je to mist, ktorý je určený nielen na tvár, ale na hociakú časť tela. Čiže je to multifunkčný produkt, čiže keď máte napríklad suché lakte alebo pety a šúpe sa vám tam pokožka, tak toto je skvelé hoci kde, nielen na tvár. A je to formulované tak, aj keď to obsahuje AHA, BHA kyseliny, by to bolo aj pre citlivú pleť. A funguje to v podstate tak, že vy si nasiekate na pleť a vy potom si to vmasírovate a vytvoriť také akoby hrudky. Je to podobné vajíčku od Holika Holika, ktoré som raz ukazovala takému bielemu, tiež to vytvoriť takéto hrudky a zároveň to má tie kyseliny a potom si to musíte zmyť, čiže myslím si, že to bude vhodné aj pre citlivú pleť, uvidím v zime, pretože v zime mám citlivejšiu pleť, či mi to nebude tú pleť drážiť a či to budem môcť používať. Tu sa píše, že to môžete používať 2-3 do týždňa. Takže uvidím, použila som to prvýkrát včera a naozaj tá pleť bola potom hladká, taký glaskin som mala dnes ráno. Takže ako za mňa zatiaľ prvý dojem super. A poďme na ďalšiu kozmetiku a mám tu konečne, sa mi podarilo zohnať toto SPF kód Biore UV Water Essence SPF 50+, PA 4+, KV.
Je to veľmi vyhajpovaný japonský krém s ochranným faktorom. Stále, keď som si ho chcela kúpiť, tak bol všade vypredaný. A naozaj, toto je také ľahulinké. Úplne, že super, mega, odporúčam. A nemyslite si, že tým, že je jeseň, tak netreba SPF-ko. SPF-ko treba nosiť. Je to dôležité. A najmä takéto ľahké vám určite nebudú vadiť na pleti. A mám tu posledné veci a sú to nejaké novinky z Avonu. A teraz majú celkom zaujímavú dekoratívku. Najmä majú takúto značku Tokio, ktorá je akože dosť pigmentovaná, takúto licenku a ozaj toto je mega. Musíte iba veľmi jemne, pretože keď som to prvýkrát použila, bola som naozaj doslova marfúša z mrazika. Ale super pigmentovaná, naozaj iba jemne ťupnúť so štecom, možno trošku ešte obtrieť od laň a potom naaplikovať. Čiže toto tu je naozaj skvelé pigmentované, to je Ousou Tokio a je to odtieň Sweet Plum. Majú ešte iný odtieň, ale vzala som takýto brutálny. Čo taktiež môžem odporúčiť je tento rúž Lip Paint Hydrating Matte. Krásna, brutálna, sýta, červená farba. Majú aj iné odtiene, ale vzala som takýto brutálny teraz na jeseň. Úžasne, super pigmentované, dlho drží. Samozrejme, keď niečo zjete masné, tak treba si to reaplikovať, ale to asi pri každom rúže. Aspoň ja napríklad asi jem ako prasa, takže mne každý rúž zíde. Ale toto je skvelé. Taktiež majú aj Brow Showcase tiene na obočie. Ja som niekedy proste stále používala iba tiene, ale momentálne tiene vôbec nejak nemusím, ale sú dobre pigmentované, máte tu na svetlejší, tmavší a potom ešte takýto rozjasňovač pod obočie. Čiže pokiaľ ste na tiene, tak sa na to pozrite, pigmentácia je super. Čo majú Avon naozaj perfektné a to by mi odporúčať stále sú ich laky. Momentálne tiež mám na nechtoch Avon lak, ale nie tento. Tento je odtieň Wine O a je to Pro Color. Taktiež veľmi dobrá pigmentácia. Drží dlho, pokiaľ si dáte nadlak. Pokiaľ si nadlak nedáte, tak 3 dní mi vydržal, ale nadlakom vydržal aj týždeň. Sprcháče, ešte som ho nenačala, pretože ešte teraz jeden dopotrebovávam, ale oni majú dobre voňavé sprcháče. Ani neviem, čo iné povedať o sprcháčoch. A posledná vec od Avonu je Bronze Self Tanning Lotion with Almond Oil. A toto je na face and body. Nie je to úplne samoopaľovák taký, že budete teraz, ja neviem, mesiac opálená potom akože, ale chytíte trošku taký nádych, ešte teraz, keď ste náhodou lete nikde neboli a chcete ešte niekde zobrať teraz sukňu, pretože celkom príjemné počasie na to, že už je október, tak chcete trošku fejknúť, že áno, bola som niekde na dovolenke, tak takéto veci sú fajn. Ok, týmto asi ukončím tieto nakúpia novinky, lebo už mi tak tečie z nosa, potrebujem si zvyfúkať nos. A ešte naozaj chcem nakrútiť ten unboxing, takže držte mi palce. A dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že som nebola príliš skleslá a neprinesla sa na vás zlú náladu a ja sa na vás teším pri unboxingu adventného kalendárika Essence. Ahojte!